Iba dnes. No, iba dnes, no. Zahrajme tretieho ranked. Áno, ja viem, že včera bolo druhú ranked, ale proste chcem zahrať znova, pretože teraz to sú také podobné mapy ako včera. Náhodou a knockoutok sú mutácie, takže to absolútne nie. Táto mapa, je to game grab. To som hovoril už včera. Toto je zlá mapa. A to sme úplne, toto bolo z toho úplne posledné video. Takže si ideme zahrať za tretí ranked. Ale, ako môžete ešte vidieť z popisku videa, nie z popisku, názvu videa, tak máme tu malý mini opening. Nie mini, ale že je to 10 star dropov a 6 ego, takže to není vôbec málo. A ešte to dá otvoriť vlastne aj toto, ten Golden Week. Ty kokos, toto bude možno aj dlhšie video, ja to neviem, ale vy to už viete. Že si to ideme claimnúť. Star drop, rare, no jasné. Teraz to je takto zasekané, nie, ok, bože. Nevadí, no, 100 coinov a epic, ok. Ty kokos, dobre. Screenshotnem aj. Zase sekne. Máme 150 coinov. No poď. A rare star drop, dobre. A powerpointy, ako vždycky. 200 coinov a jeden star drop. No si myslel, že to je toľko isto coinov, ale tak není. A ešte 50 coinov. Ty kokos, tak to máme rovno 250, ako tu. A potom máme ešte 300 a tam je potom ešte 350, ale to už nie, to je už, lebo to už na budúce. To už bude zajtra. Tak. No otvor sa už konečne. Lebo ešte máme tých 10 star dropov, pozor. A 6 ego ešte. Takže toto je také špeciálne video, no, trocha. Takže čo bude prvé? Tam je 10 star dropov. Ako každému, čo poznám, tak z týchto jeho star dropov padol aspoň jeden legendárny, tak budeme dúfať. Takže, samé epiky zasa, ty kokos. A coiny, 200 coinov, ok. Není vôbec zle, aj 50 coinov není vôbec zle. Ani 50 coinov není vôbec zle. Ty kokos, ale to je celkom pekný pin, ako. Tak, wow. No ale akože už by mohol byť nejaký taký lepší trocha. A prosím, aspoň mytický. Haló, nie. To je posledný určite. No jasné, seklo sa mi to a je to posledný. Tak to nebolo moc dobre. No nič, poďme si teda dať ešte tieto eggy. Rare. 100 coinov. Super rare. Wow. Epic. Ty kokos. Môj druhý epický. A je to epický. A je to nejaká mutácia. Ja mutácie nepoužívam, takže dáme ja to mám takú dobrú mutáciu. Nič, tak poďme ďalej. A ďalšia mutácia. No to pôjde rýchlo. Nita. To je koľko, štvrtý. Super rare. Dáme hore. 200 coinov. Koľko máme teraz coinov? A to je všetko. A ďalšia mutácia. Na Angela. A to by som mohol niekedy. Ešte posledné, dobre. Poď. Musí byť legendárne. Budú tam powerpointy. Nevadí. Tak máme ten opening za sebou. Nebolo to nič moc. Také úplne super. Máme teraz 18 000 coinov. Ok, potom. Predtým som mal 16 000. Takže 2000 coinov plus. Ty kokos. A už sú 4 minúty natáčania. A je to tá dobrá obal mapa. To mám rád. Nič, a s kým si zahráme? Musím si zahrať so Stuom, lebo so Stuom sa mi tam hrá dobre. Keď ja hrám, kedy hrávam len s Chesterom, by som plnil mastery, ale tak teda dám Stua. Aby som dal nejakú výnimku. Uvidíme, či vyhráme alebo prehráme. Typek má už ten skin na tú obazu. Pekne. Nevadí. No poďme! Spinzy, Idris. Poďme to dať. Spinzy, Idris.
No Bibi, poď. Ja mám ultiny, vieš o tom. Hop. Ten na prd. Lebo som Maisie, ani neviem ako. Nemal som tušenie, že zabijem Maisie. Joj bože, to som nie zasa od toto. Takže ultina, gadgeta. Yes! Nie, to bolo také tesné! Ja som mohol ujsť, to bolo také tesné. A to podľa mňa ten bull nemá. A má to! Spinzy! A Idris, to nedávaš nejako dneska. Čo ja viem, vlastne som sa na teba ani dneska nedíval, takže dneska, no. Kedy sme spolu Indy? Čo? Indy? Inokedy hrali. A to ešte super baši, ty kokos, tak to bude riadne ten stred zabašovaný. Joj bože. Odpálme to tam. Ty preto pôjdeš? No ja som že to preto pôjdeš. Jaj! Dobre, zabili sme ho. Nezabili sme ho, ale mohli sme aspoň učiť z tejto Bibi. Nejako sa mi dneska to stúva, tak sa nedarí. Ale som rád, že to boli konečne a táto mapa. Pretože táto mapa je podľa mňa super. A Brawl Bally sú tiež super. Keď máš dobrých randomákov. A Maisie je zabitá. A tu niekto na mňa vyskočí. Jaj bože. Jaj. A fakt tam niekto bol. Len nestihol. A to je Bas s ultinou. Ale na mňa nešiel s tou ultinou. No, ale ja, že ho zabil on. Že som ho najtoval skoro stále. O nie. Ja som sa na to nedíval. Ale dosť veľa bašov máme. Ale ty kokos, mne to mrzí. Že nám dali gól. Lebo ja som nevidel tú loptu. To jak? To čo? To ako? Čo? O nie. Nie. Tak to sa mi nepodarilo. Nie.